Dnešné ranné teploty boli naozaj vysoké. Okolo 18 stupňov namerali napríklad v Trenčíne alebo v Piešťanoch. Naopak cez deň bolo na pocit o niečo chladnejšie, pretože bolo veterno. Najmä na juhozápade, kde dosahovali nárazy lokálne okolo 55 km za hodinu. Pritom teplota stúpala nad 25 stupňov. Dobrý večer. Dnes k nám vrcholil od juhozápadu prílev veľmi teplého vzduchu, a to pred zvlneným studeným frontom, ktorý sa presúva zo západnej Európy do strednej a je spojený s tlakovou nížou so stredom nad Severným morom. Smerom do vnútrozemia sa však bude rozpadávať, preto bude aj zrážková činnosť slabšia, no a po jeho prechode sa nám ochladí. Ochladenie pocítime najviac na západe a v Žilinskom kraji, kde bude od 11 do 18 stupňov. Na ostatnom území sa očakáva teplota od 19 do 26 stupňov. Frontálne zrážky sa najviac vybúrili na západe Európy, k nám už dorazia len v minimálnom množstve. Vietor však zosilnie a fúkať bude od severozápadu až severu rýchlosťou do 35 až 45 km za hodinu. V nárazoch však dosiahne vo vyznačených okresoch okolo 55 až 85 km za hodinu. Pred nami je spočiatku polojasná, nad ránom na západe a v Žilinskom kraji až zamračená noc, no a tam rátajte aj so zriedkavými prehánkami alebo dažďom. V nižších polohách sa budú tvoriť lokálne hmly. Bude veterno a do rána sa ochladí na 13 až 8 stupňov. Zajtra sa treba najmä na západe a v Žilinskom kraji obliecť o niečo teplejšie. Na ostatnom území budú teploty vyššie, ale bude fúkať chladný severný vietor, takže pocitová teplota bude aj tak nižšia. Na západnom Slovensku bude polooblačné až oblačné, lokálne až zamračené počasie. Prehánky alebo dážď sa vyskytnú len ojedinele. Ochladí sa na 15 až 20 stupňov a nárazy vetra dosiahnu lokálne okolo 55 až 85 km za hodinu. Na strednom Slovensku bude polojasné až oblačné počasie, na západe a severe môže byť až zamračené, lokálne sa aj tu vyskytnú prehánky alebo dážď. V údoliach sa ojedinele vyskytnú aj hmly. Ochladí sa, na severe bude len 13 až 18, na juhu ešte do 24 stupňov. No a na východe bude zajtra tiež polojasné až oblačné, prechodne až zamračené počasie s možnosťou výskytu zriedkavých zrážok. Aj tu sa môžu z rána lokálne vyskytnúť v dolinách hmly. Bude tu najteplejšie od 19 do 26 stupňov, ale tiež tu bude veterno. V horských oblastiach bude spočiatku veterno. Oblačnosť má byť premenlivá a zrážky sa vyskytnú len ojedinele. Vo výške 1500 metrov sa ochladí na 9 stupňov. Tlak vzduchu, ten začne zajtra mierne až silno stúpať. Vo štvrtok počasie zlepší okraj tlakovej výše od západu a preto bude prevažne polooblačno, len výnimočne sa vyskytnú zrážky a teplota vystúpi na 17 až 25 stupňov. V piatok bude spočiatku jasno, neskôr až oblačnosť, teplotou od 15 do 23 stupňov, zrážky sa tiež predpokladajú len výnimočne. Sobota prinesie polooblačné počasie s lokálnymi prehánkami alebo dažďom, najmä však na severe. Teplota 17 až 23 stupňov, no a v nedeľu nás čaká počasie s veľkou oblačnosťou a postupne aj so zrážkami. Teplota vystúpi na 17 až 24 stupňov. Na Facebook nám napísala Anička, že v Krásnom Brode mali dnes krásne ráno s teplotou okolo 11 stupňov. Pekný slnečný deň robí od dnes radosť aj Petrovi v Pruskom a v podstate aj nám všetkým. Žiaľ, zajtra sa nám už od západu výraznejšie ochladí. Napriek tomu vám želám pekný večer.